priestoroch PKO sa v rámci Hanusových dní v Prešove uskutočnila študentská konferencia pod záštitou Karola Maníka pod názvom Nenápadní hrdinovia v zápase s komunizmom. Myslím si, že je to veľmi potrebné, aby tie staré príbehy mnohých prenasledovaní, perzekúcií, útlaku a tých vecí, ktorí prežili tí, ktorí to prežili, aby o nich vedeli aj tí, ktorí prídu po nás, naši potomkovia. Máte aj nejakú osobnú spätosť s týmto? Mám samozrejme osobnú spätosť, lebo som sa stretol napríklad s viacerými priateľmi z Konfederácie politických väzňov Slovenska a stretám sa s nimi, dá sa povedať, pravidelne. A môj otec patril medzi jedným z nich, lebo po vojne bol odvlečený do Ruska a prežil si svojich 25 mesiacov po gulagoch. Po obednejších hodinách vyvrcholili Hanusove dni pietnou spomienkou na obete komunistického režimu. Bývalí politickí väzni, primátorka mesta Andrea Turčanová a ďalší účastníci položili kvety a sviečky pri pamätnej tabuli obetiam komunistického teroru a násilia.